Takže pekný neskorý večer, pozdravím vás z Rachmaninky, z Liptovského Mikuláša, mesto športu a turizmu. No a nič neobvyklé. Samozrejme, tá cesta je tam hrozná, no ale tu na predo mnou sa nachádza nie kanál, ale takáto veľká jama. No skúsme tam dať nohu, tak tá mi tam úplne zmizla. Keď do takejto jamy drbnete kolesom niekoľkokrát do týždňa, tak poviem vám pravdu, nejaké tie tlmiče, čapy a uloženia dostanú pekne za nejakého pol roka zabrať. Takže poukazujem to bohužiaľ zase videom, lebo keď sa urobia nejaké fotky, tak sa na to veľmi rýchlo zabudne. Takže Rachmaninka z tejto strany. Z tejto strany tuna, to máte garantované, že to tuna buchnete, keď pôjdete v tomto pruhu, lebo sú tu pruhy 2 a je to fakt nenormálne. Táto jama je tu už niekoľko mesiacov a neviem, či to vôbec nikomu nevadí, alebo či po tejto ceste nejazdia aj naši mikulášski poslanci, po prípade nejaký vyšší ľudia z nášho mesta. Takže verím tomu, že sa vďaka tomuto videu zase veci pohnú smerom vpred a k zlepšeniu celej situácii. 5 sekúnd, vypína sa video, končím baterka. Čaute, ahojte.